Dobránko, dneska máme pracovnú sobotu a ideme pokračovať na mojej vôčke. Ideme si namontovať žehličku na guľu, tak mám namontovanej, alebo tu je. A ideme si ešte oporné koliesko namontovať. A podvozok už máme zafarbený. Takže ideme si naštartovať traktor, pripevníme si vlečku a ideme pomaly začať robiť. Ideme si to tu odrezať, ideme si dať žehličku na guľu. Nie, najprv si asi dáme koliesko, že nám bude stať potom na koliesku, ne? Najprv dáme koliesko. Najprv si ideme dať koliesko a potom odopneme traktor a tam odrežeme a budeme montovať tú žehličku. Ej, dojesť tú sivú perličku. prevrtali sme si 6, 8 a teraz ešte ideme 10. A to ešte tu nepôjde jedna. Pôjde ešte jedna, len teraz si dáme tu, potom dáme skrútka, tak si naznačíme. Skús tam dať tú skrutku, či vojde. Dobre. Dobre. Dobre, máme to. Dobre, takže teraz si to naznačíme, hej. Počkaj, máš tu fixu? No, môžeš tam nakresliť tú dierku. Máš to teraz dobre. Kružka? Aha, môžeš do toho do kružka zrobíme jamku. Také podložky tam dáme. No to ešte i tak budeme asi maľovať. Tu je podložka, či kde?
Máme namontované koliesko a teraz ideme ešte tu vyvrtať, odrezať toto a ideme tu dať žehličku. Koliesko funguje? Takže odrezali sme si ťaho. Ešte nemáme, ešte nie. Ešte musíme toto z druhej strany. A je to. To potrebuje záväz. To potrebuje taký záväz na vlečku. Môže si tu naváriť. Ideme tu namontovať žehličku. Vybrusíme to kusej. Tak a teraz by trebalo to ku vlečke kus. Tak, dobre, no, skús, ešte tlačiť. Ale tam nemôžeš dieru celkom na kraň navrtať tú prvú. Musíš koľko ide. Jemňučko, no už asi nejde, hej, už asi nejde. Dobre, zatlač to poriadne. No. Takže označíme diery. No, že to je jamka. Zabiť dierky. Dobre, ideme to premerať z druhej strany. Výborne. No, takže žehlička je pripravená k montáži. Dobre, zo spodku. Dobre, stačí. Toto ešte skús. Jak to je? Dobre. Výborné. Dnes keď sme si zrobili oporné koliesko a žehličku a ideme to skúsiť namontovať za traktor. Teraz mohol dvíhať traktor. A tam sa nám už suší korba. A ešte mi prídu nové kolieska na vlečku. A to bude všetko. Tu sa nám ešte suší korba. A Je pripravená na maľovanie, na základnú farbu. základnú farbu, len vonku máme stále zima. Tak neviem, jak to spravíme, ale je. Korba je vyčistená. Môže sa striekať s základnou farbou.
A ešte som si objednal nové kolieska na vlečku, lebo tu boli zlé ložiska. A v pondelok mi asi prídu, takže skoro bude video zase. Ešte budú vymenené kolieska a jedno koliesko necháme do rezervy na túto vlečku a druhé koliesko asi na druhú vlečku už bude asi rezerva a tu budú nové, ne? Áno. No čo ideme vyskúšať?